Ahojte, ahojte, tu je Máťa, moc vás zdravím a dneska si ukážeme takú večernú masážku tváre, ktorú si vždy ja robím, tak verím, že pre vás bude inšpirácia. Prvým krokom k tomu, že budeme vôbec robiť masážku, samozrejme musíme mať vyčistenú pleť. Takže ja si beriem čistitko, ktoré používam, Timeizové alebo kľudne Repairové, nanesiem si ho na suchú pleť. A už aj tuto to začína, že kvázi robíme takéto pohyby. Hej. Trošku navlhčíme, samozrejme nanesieme si to až sem, krčík robíme takto a tu si nanesieme trošku vody. Ja vždy nechávam trošičku tú čistítko pôsobiť, ono veľmi pekne rozpúšťa aj make-up, aj puder, nečistotý pot, mas, zároveň to je 4 v 1, aj rozžiaruje, aj nahrádza toniku, aj masku, proste je to taký multifunkčný turbač, turbo, nazývam turbo čistič, ale veľmi, veľmi jemný premovací typ pleť. Takže toto si nechám chvíľučku 2-3 minútky pôsobiť, medzi týmto zmiem a potom prídem a ukážeme si teda, s čím si môžeme urobiť masážku na tváre. Takže keď už máme umytú tváričku, samozrejme odličené očka, tak ja ľúbim si miešať na tú masážku olejček z našej novej sady Naturally, ktorý je veľmi, veľmi, veľmi obľúbený a hlavne 100% z prírodných strojov, vyrobený vo Francúzsku, je to mňamka najväčšia a veľmi dobre sa s ním robí masáž tváre. Takže ja ľúbim buď ho používať samostatne, ale väčšinou z 90% si k nemu pridám buď liftingové sérum Repair alebo C-čkové sérum. Takže ja už som si tu nachystala takú pomiešaninu, že som si zmiešala obidve dokopy. A teraz z tohto tu olejčeka, ktorý je inak výborný aj na suché končeky vlasov, na nechtové lôžka, na veľa, veľa využití, tak si dám väčšinou 3-4 kvapky a takto si to vlastne pomiešam spolu a nanesiem na tváričku. Už tu začínajú v podstate také masážne pohyby, ktoré môžem praktizovať a hlavne samozrejme potom si urobím masážku aj našou vibračnou sonickou kefičkou, ktorá vlastne robí to, že vám stimuluje svalový tónus, to vám tiež ukážem, ale predtým ja si vždy ešte rozhýbem trošku lymfu na tvári, takže to vám ukážem teraz. Aby sa vám zdalo, že ten olejček sa vám strebe, to znamená, že máte naozaj dehydrovanú pokožku, tak si kľudne dajte ďalšie ešte kvapky, ku ňom môžete potiahnuť na krek, tam si ho nanášam skôr týmto spôsobom. A teraz čo robím je, robím pohyby vlastne takto a smerom von. Tlačiť tak primerane zase nie je nejako extra, ono tá pokožka sa aj nadmerne prekrví, niekto to robí aj takým kameňom. Ale ja mám ráda, že takto to porostláčam smerom hore. Tu poposúvate lymfu smerom hore. Veľmi dobre je to inak ráno, pretože ráno veľakrát tak sa vám stane, že máte možno také trošku aj napuchnuté očka, tak môžete si takto popritláčať a urobiť smerom hore. Dnes som čítala, že v rámci a tvárovej jogy, že môžete robiť, že keď chcete toto vytvarovať, že si vlastne tvarujete túto časť. To viete, že tvárová joga je taká. A tu, ak náhodou máte takú vrásku z takéhoto nejakého držania, normálne roztláčať tie svaly, uvoľňovať ich. Je zase primeranie, nie, že si urobíte modriny. Takže takto a robíte si taký svoj večerný rituál. Okay? Na to zoberiem kefku a prechádzam ňou smerom hore. Tým, že ona vlastne má kmitočty a ako keby vibruje, tak ona stimuluje ten svalový tónus. Takto. Ako keby roztláčam. Okolo očka, keď tak iba také body dávam. Ale táto kefička je super, pretože má nadstavec, tento masážny. A má samozrejme čistiaci nástroj, s ktorým nádherne vyčistíte a hlavne veľmi jednoduchú tváričku. Takto pokračujem tak dlho, ako mi to je príjemné. Samozrejme nanesiem očný krémiček a urobím si ešte mikromasáž okolo očka a nanesiem záverečný krémik. V mojom prípade ja rada používam tento Repair. Vyskúšajte a dajte vedieť. Čaute!